náklon, oprava kurzu na naše letisko a uvidíme ho o malú chvíľu nad prahom dráhy. Tupolev TU-154 v slovenských farbách. A je tu prah dráhy pre letisko Slavnica, Tupolev 154. Dámy a páni, je to tu, započúvajme sa do motorov. Minimálka, krása. A bolo tu zakývanie, zamávanie. A lúčime sa s lietadlom Tupolev TU-154, dámy a páni. Takže pokračuje program ďalej, uvidíme ešte ďalšie.